tento ročník, a čo sa týka spolupráce Naturpaku a Slovensko zálohuje, je mimoriadne dôležitý. Ja si veľmi vážim a vďačný som za to, že spolupracujeme. Už vzniká tento rok 3. knižka Eko, na ktorú sa tešíme spolu. Dokonca v tej knihe bude hrať aj Samo. Medvedik Čistotný bude v tej knihe ako postava. A to sú veci, ktoré vytrčajú a dejú sa celý rok. Naše spoločné koncerty pre deti, čo robíme s Naturpakom a ze Slovenskom zálohuje. A vyvrcholením toho celého je, že my sa spolu stretneme na vetroch. Už to je druhýkrát a druhýkrát sa tu separuje a triedi odpad. Čiže ten náš festivalček išiel, že o 3 ligy hore vďaka Naturpaku a Slovensko zálohuje. Hotovo! To je celé. Medvedik Čistotný. Nemám čo dodať. Nemá čo dodať ani Medvedik a ani ja. A my sa tešíme z tej spolupráce. A teraz ešte vám volá, čo poviem, do toho telefóna rovno, jak si tam. Na budúci rok máme 20. výročie aj Naturpack, aj Vrbovské vetry. A my to tu, keď sa dožijeme, chceli by sme sa spolu pekné, krásne oslavíme. Tešíme sa, čaute!